Všimli ste si niekedy deti idúce do školy? Tešili sa a žiarili im očká? Podľa prieskumov sa u nás väčšina detí necíti v škole šťastná. Keď má dieťa 5 rokov, je geniálny kreatívec. Vedeli ste, že v 15 rokoch mu z toho potenciálu zostane len asi 10%? Eduvolúcia sú ľudia, ktorí chcú tento stav zmeniť. A ako? Podporou nových vzdelávacích prostredí a komunít, kde sa všetci od seba učia, spolupracujú, navzájom sa rešpektujú a spoločne sa rozvíjajú. Súčasný školský systém to nepodporuje a viaceré doterajšie pokusy naznačujú, že je nereformovateľný. Preto je naším cieľom vytvorenie a legalizácia súbežného systému pre široké spektrum alternatívnych foriem vzdelávania tak, aby si každý našiel to, s čím vnútorne ladí. Aby sa nám to podarilo, potrebujeme pre túto myšlienku nadchnúť a vyburcovať čo najviac ľudí, ktorí sa pridajú k nášmu hnutiu a spoločne vyvoláme túto zmenu. Ideálnym impulzom k tomu je práve argentínsky dokumentárny film Zakázané vzdelávanie, ktorý zrozumiteľne a zároveň emotívne ukazuje, ako súčasné školstvo vzniklo a s akými výzvami sa stretáva. Film sa stal vo svete fenoménom volajúcim po nových formách vzdelávania, ktoré sú dnes v konečnom dôsledku zakazované. Preto sme film z vlastných prostriedkov nadabovali do slovenčiny a pripravili podujatie Zakázané vzdelávanie, ktoré sa bude konať 1. júna 2024 v priestoroch Space Up Coworking and Events na Záhradníckej ulici číslo 95 v Bratislave. Toto podujatie nie je iba premiérou filmu. Zahŕňa panelovú diskusiu s významnými slovenskými a českými expertmi na moderné vzdelávanie, ako je Karel Riedl, Miron Zelina, Karel Kostka, spolu s autormi nového vzdelávacieho systému Eduvolúcia. Na tomto podujatí budú zdieľať svoje skúsenosti a diskutovať o aktuálnych možnostiach realizácie zmeny. Súčasne je podujatie pre nás príležitosťou získať prostriedky na naše ďalšie aktivity, ako podpora vzdelávacích komunít, vzdelávanie pedagógov, vytvorenie komunikačných nástrojov smerom k odbornej aj laickej verejnosti, filmy, knihy, besedy, články v médiách, konferencie a iné. Je na nás, ako aj na vás, či sa nám podarí vytvoriť na Slovensku vzdelávací systém, ktorý každému umožňuje rozvíjať svoj jedinečný talent a individuálny potenciál. Systém, v ktorom sa deti učia s radosťou a zároveň efektívne. Ak si myslíte, že vzdelávanie je dôležité a chcete podporiť toto hnutie, je možné poukázať finančný príspevok na účet nadácie Eduvolúcia. Téma vzdelávania je pre mňa veľmi dôležitá, pretože mi záleží na budúcnosti našich detí. Záleží mi na tom, akým spôsobom sa budú vzdelávať. Na toto podujatie vás srdečne pozýva Roman Pomajbo.